Reportáž Aktualita, Portrét, Každodenný život, Svet umenia, šport a príroda. Toto sú kategórie, do ktorých budú môcť slovenskí fotografi, ktorí tvoria pre médiá, prihlasovať svoje práce. Nad týmto ročníkom prevzali záštitu minister kultúry Marek Maďarič a primátor Bratislavy Ivo Nesrovnal. Súťaž a jej sprievodné akcie sa uskutočnia aj vďaka príspevku z Fondu na podporu umenia. Cieľom je skutočne poskytnúť nejaký nový autentický pohľad na realitu. Piaty ročník Slovak Press Photo je dôkazom toho, že toto podujatie sa v kultúrnom živote Bratislavy už udomácnilo a, ako som povedal, dáva príležitosť platformu fotografom ponúknuť teda nielen nejaký pohľad na realitu, ale aj vniesť do toho vlastný osobitný príbeh, vlastný pohľad, vlastnú skúsenosť na realitu okolo nás. V rámci kategórie Grand Bratislavy bude víťazný fotograf pokračovať nasledujúci rok vo fotografovaní hlavného mesta. Svoju kolekciu 30 fotografií odovzdá magistrátu a grant sa stane súčasťou výstavy Slovak Press Photo. Témou tohto ročného grantu je Bratislava počas slovenského predsedníctva v Rade Európskej únie. Má za cieľ poskytnúť fotografom možnosť fotografovať Bratislavu a svoju kolekciu fotografií potom sprístupniť verejnosti. Ja považujem toto za veľkú príležitosť pre nás všetkých, ako ukázať Bratislavu ako modernú metropolu, metropolu úspešnú, napriek všetkým tým problémom, ktoré nás trápia, metropolu, ktorej sa snúbi história a s súčasnosťou, ktorá má veľmi silný príbeh, príbeh úspešného hlavného mesta a teším sa na práce fotografov, ktoré toto budú vedieť ponúknuť. Čiže dovolte mi poďakovať za túto príležitosť a zaželať podujatiu veľa úspechov a organizátorom úspešný priebeh a fotografom veľa záujmu verejnosti. Novinkou je cena Mladý talent Slovak Press Photo. O tú sa môžu uchádzať študujúci slovenskí fotografi do 25 rokov. Nové bude to, že sme otvorili kategóriu pre študentov aj zo zahraničia, to znamená krajiny V4 a Ukrajina a Bielorusko. A úplnou novinkou je to, že vybereme jedného slovenského študenta, ktorý bude mať talent a zorganizujeme mu výstavu plus dostane finančný obnos 500 eur na svoju tvorbu. Myslím si, že pre začínajúceho autora je to vynikajúce. Do kategórie krátke video sa môžu prihlasovať aj tvorcovia audiovizuálnych šotov. Otvára sa v spolupráci s RTVS. Prihlasovať maximálne 3-minútové práce môžu videotvorcovia zo Slovenska, Česka, Poľska, Maďarska, Rakúska, Bieloruska a Ukrajiny. Sú tu dve úrovne spolupráce. Jedna je to, že to bude mediálne partnerstvo, že to podporíme aj v televízii a v rozhlase, ale dôležitejšie pre mňa ešte je to, že sme garantom kategórie krátkych videí, ktorá je veľmi unikátna. Je to druhý ročník a tento typ projektu, teda krátke videá, je v Európe podľa všetko unikátny a garantom sme to, že dokonca odvysielame tie víťazné videá, takže nebude to len v tom kruhu tých odborníkov a zainteresovaných, ale bude to aj na obrazovke. Otázkou je, čo je to dobrá fotografia. Spýtali sme sa na to odborníka. Dobrá fotka pre mňa je tá, keď ja podám určitý výkon, že viem, že niečo neodflaknem, že viem, že aj keď tá fotka možno sa niekomu nemusí byť zdať najlepšia z nejakej akcie, pokiaľ ja som podal 100%, čo som mohol za seba vydať a viem, že som dal, tak som spokojný. Neviem ovplyvniť, koľko razy, z akého uhlu to fotíme, v akom prostredí a tak ďalej, ale možno, že niekedy najlepšia fotka je, ktorá je roztrasená, rozmazaná, pretože jediná z nejakej dôležitej záležitosti, ktorú nemá nikto, môže byť dobrá. Ak spĺňate podmienky a váhate, či sa do súťaže prihlásiť, možno vás presvedčia mená odbornej poroty. Tie sú naozaj zvučné. Má to význam, že to má na konci dňa ten mediálny výsledok a potom sa veľmi teším, že garantami odbornými v porote sú Zdeněk Šámal, riaditeľ spravodajstva Českej televízie a Paľo Barabáš a to sú ľudia, ktorí naozaj profesionálne odborne budú vedieť zhodnotiť tieto veci a ich mená asi pritiahnu potenciálnych uchádzačov a tvorcov takýchto videí. Predsedom poroty bude významný americký fotograf Stanley Green. Tvorcovia môžu prihlasovať svoje práce do 31. augusta. Fotografie budú posudzované v elektronickej podobe. Pre televíziu Bratislava Katarína Macková.